Už sa vám určite stalo, že kľúč od domu sa niekde zakotúľal. Prípadne ste si zavreli dvere z vonkajšej strany a presvedčiť guru na dverách nie je jednoduché. To, čo však máte skoro vždy so sebou a na čo si človek dáva najväčší pozor, je mobilný telefón. No a to už ani nehovorím o prstoch ruky, ktoré si rozhodne nikdy nezabudnete. Šikovní vývojári sa preto snažili vytvoriť zámok na dvere, ktorý dokážete otvoriť pomocou rôznych technológií. A myslím si, že sa im celkom vydarilo. Inteligentný zámok YEEU S1 Smart Lock prináša viacero rozličných spôsobov odomykania vchodových dverí. Používateľ môže priložiť prst na vrch valcového tela zámku, kde je zabudovaná čítačka s pamäťou až na 50 rôznych otlačkov prstov. Z prednej strany je zase umiestnený dotykový displej s kruhom čísiel pre zadanie prístupového kódu, prípadne stačí len priložiť smartfón s aplikáciou, ktorá sa so zámkom spája cez Wi-Fi či Bluetooth pripojenie. Použiť sa dajú aj hodinky s podporou technológie NFC alebo priamy vlastný NFC štítok. Ak je používateľ doma a príde mu návšteva, vie odomknúť zámok i zadaním hlasového príkazu digitálnemu asistentovi. No a ak nebodaj všetko zlyhá, zámok sa dá otvoriť aj odstránením krytu a použitím klasického mechanického kľúča. Sprievodná mobilná aplikácia vedie záznamy o tom, kto prichádza a odchádza a tiež umožní udeľovať a rušiť prístupy aj podľa časového rozvrhu, či nastavovať alebo meniť číselné kódy. Inteligentné hodinky Amazfit X si prinášajú viac ako dvojpalcový zakrivený AMOLED displej, ktorý sa vynie po celom vrchu zápestia nositeľa. Vďaka tomu sa na farebnú zobrazovaciu plochu zmestí viacej informácií. K dispozícii je pritom množstvo rôznych ciferníkov a viac ako 40 mini-aplikácií. Napriek pridanej funkcionalite výrobca uvádza výdrž batérie až 7 dní. Nositeľné zariadenie sleduje fyzickú aktivitu a zdravie používateľa, vrátanie srdcovej frekvencie, hladiny kyslíka v krvi či kvalitu spánku. Podľa srdcového rytmu vedia hodinky zistiť aj hladinu stresu a upozornia používateľa, aby si oddychol. Hodinky sledujú až 9 rôznych športových aktivít vrátane plávania, pričom sú vodotesné do hĺbky až 50 metrov.